Zmluva medzi Košicami a parkovacou firmou EEI je neplatná. Rozhodol o tom krajský súd, ktorý potvrdil rozsudok prvostupňového súdu. Dnešné rozhodnutie krajského súdu preto považujem za výbornú správu pre všetkých Košičanov, ktorí týmto už aj oficiálne patrí parkovanie v našom meste. Ďaka tomuto rozhodnutiu majú Košice rozviazané ruky a môžeme sa pustiť do práce na vlastnej parkovacej politike. Podľa písomného stanoviska má opačný názor spoločnosť EEI, ktorá zmluvu považuje aj naďalej za platnú. Naďalej sme však presvedčení, že by mali prevážiť právne argumenty, podľa ktorých je táto nájomná zmluva, vrátane jej dodatku číslo 2 platná a uzatvorená v súlade s právnymi predpismi. Mesto Košice aj spoločnosť EEI očakávajú písomné vyhotovenie rozsudku, aby sa k nemu vedeli detailnejšie vyjadriť. Avšak dnes už môžeme povedať, že najneskôr doručením rozsudku spoločnosti EEI táto spoločnosť stratí aj teoretické argumenty ohľadom prevádzkovania v úvodzovkách jej časti parkovacieho systému. Vzhľadom na naše presvedčenie o platnosti nájomnej zmluvy však spoločnosť EEI s najväčšou pravdepodobnosťou využije mimoriadne opravné prostriedky, respektíve uplatní si ochranu svojich práv podaním sťažnosti na Ústavný súd Slovenskej republiky. Primátor pripomenul, že krátko po svojom nástupe na primátorskú stoličku mesto prebralo väčšinu parkovacieho systému do svojich rúk. EEI na druhej strane tvrdí, že spochybňovanie platnosti zmluvy zo strany mesta je účelovým a politicky motivovaným konaním. V prípade našeho ďalšieho pokračovania vyviniem všetko úsilie na to, aby v najbližšom období aj faktický odchod EEI prebehol tak, aby sa to parkujúcej verejnosti nedotklo žiadnym významným spôsobom. V prípade, že nájomná zmluva bude definitívne príslušnými súdnymi orgánmi vyhlásená za neplatnú, spoločnosť EEI samozrejme zváži aj uplatnenie nárokov, či už z titulu bezdôvodného obohatenia na strane mesta, ako aj z titulu zodpovednosti za škodu spôsobenú neplatnou nájomnou zmluvou. Ondrej Behún, Telke.